Čus lidi, prepáčte, ale veľmi sa ospravedlňujem, že nebol dávno nebolo žiadne videjko. Dneska vám to prepáčim a vlastne dneska by som chcela aj v tomto videjku povedať, že som rád, že som na YouTube, mám radosť, že proste, že vás moje videá bavia a viem, že zo začiatku hneď nemáte 300 odberateľov a zase hneď zo začiatku mám už 3 odberateľov. To nie je zase taká sláva, keď toto bude tretie video a každé video jeden odberateľ. No čus a fucking. Jo, a dneska by som vám chcel povedať vlastne, že čo sa týče nové na YouTubeku, tých menej slávnych, Terezia Hroncová už nemôže točiť, neviem prečo, je to rodičia proste zakázali a nemôže a ja rovno môžu vrhnúť na dačo. Dneska by som chcel ísť do Dodiniec na kúpalisko, len čakáme na brata, kedy príde. No. To a ešte jednu vec by som vám chcel oznámiť. Prečo som vlastne nenatáčal, lebo som mal vybitý mobil a na tablete sa to blbe natáča, keď to takto musím držať, takto obidvomi, no takto. Takže to bude asi dneska všetko, ak sa vám videjko páčilo. Nezabudnite dať like a uvidíme sa na budúce. Čaute!